Pripravili sme najnovšie správy, vitajte. Podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine v Srbsku máme momentálne 5318 nakazených koronavírusom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 3194 ľudí, z čoho 445 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je teraz 3511 pacientov a 128 z nich je na respirátoroch. Bohužiaľ, za posledných 24 hodín zomreli 4 osoby, traja muži a jedna žena. K dnešnému dňu je evidovaných aj 443 vyliečených. Čo sa týka zdravotníkov, ich je 593 pozitívnych na COVID a 382 z nich je hospitalizovaných. Lietadlo spoločnosti Air Serbia A319, ktoré dnes vyštartovalo z Paríža, zletelo krátko po obede na Belehradské letisko. Na palube bolo 144 občanov Srbska, ktorí sa nemali ako inak vrátiť zo zahraničia, vyhlásilo letisko Nikolu Teslu. Generálny tajomník ministerstva zahraničných vecí Veľko Odalovič ráno povedal, že v priebehu dňa sa domov vráti aj 23 Srbov, ktorí cestujú z Austrálie cez Budapešť. Pozemnými diaľnicami sa do Srbska vracia aj okolo 60 občanov z Maďarska a Čiernej hory. Vláda doteraz zorganizovala 31 letov, aby umožnila Srbom návrat domov zo všetkých kútov sveta a podľa slov Odaloviča najľahšia organizácia prebieha v Paríži a Frankfurte. Od začiatku fungovania elektronických žiadostí a udelení povolenia pre poľnohospodárov na pohyb vonku aj po tzv. Policajnom čase doteraz využilo túto možnosť takmer 47,5 tisíc poľnohospodárov, vyhlásilo pre Tanjug ministerstvo poľnohospodárstva. V oblasti agronómie išlo o 37 tisíc žiadostí a ďalších 10,5 tisíc žiadostí podali chovatelia včiel a dobytka. Platformy na elektronické povolenia fungujú od 22. marca a doteraz mali stránky celkovo 7 miliónovú návštevnosť. Len za posledných 24 hodín si stránky pozrelo 150 tisíc návštevníkov. Skupina Univer Export, do ktorej patria siete Univer Export, Trgoprometu a Bačka AD, sa rozhodla, že nepríjme ponúknutú finančnú pomoc od vlády Srbska, ktorá je vo výške okolo 2 miliónov eur, pretože týmto spôsobom chcú preukázať solidárnosť a sociálnu zodpovednosť voči spoločnosti a voči všetkým menším prevádzkam, ktoré by rovnakú pomoc potrebovali oveľa viac. Rozhodli sa tak na základe skutočnosti, že situácia s koronou nemala negatívny vplyv na riadny chod obchodov a na zisk z predaja. Skupina Univer Export v plnej sume vyplatila platy všetkým svojim zamestnancom. Zajtra na pravoslávny Veľký piatok bude Univer Export otvorený od 6.30 do 16.30 a od soboty do pondelka bude zatvorený, tak ako aj všetky malopredajné objekty. Na území obce Stará Pazova sa stále pracuje na tom, aby dôchodcovia s dôchodkom nižším než 30 tisíc dinárov, ďalej sociálne ohrozené skupiny a členovia Združenia invalidov, aby dostali zdarma balík so základnými potravinami a hygienickými prostriedkami. Balíky sa rozdeľujú podľa zoznamov z PIO fondu a Centra sociálnej práce a ide tu o 8500 dôchodcov a 1500 ďalších občanov, ktorí majú právo na túto formu pomoci. Obec na 10 tisíc balíkov vyčlenila 15 miliónov dinárov. Mnohí dobrovoľníci štábu pre mimoriadne situácie od začiatku apríla pripravujú a rozvážajú balíky a doteraz doručili 2/3 z celého počtu. Zo štábu vyhlásili, že do konca budúceho týždňa rozdajú kompletne všetky balíky a akcia sa tým ukončí. Staropazovský dom zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj oznamuje pacientom, že počas veľkonočných sviatkov od piatka 17. apríla do pondelka 20. apríla bude všeobecný lekár a pediater v Starej a Novej Pazove a v Starých Bánovciach pracovať od 8. do 13. hodiny, v nedeľu len do 12. hodiny. COVID-ambulancia pre pacientov s horúčkou a dýchacími problémami a pre pacientov, u ktorých je potvrdená korona, táto ambulancia bude otvorená každý deň od 7. do 19. hodiny a call centrum pracuje non-stop. Čísla sú 022 310 520 a 022 310 709. Služba prvej pomoci ako vždy pracuje nepretržite.
Verejnokomunálny podnik Čistoča aj počas trvania mimoriadneho stavu vyváža smetie z našich domovov. Avšak za posledný čas boli zaznamenané oveľa väčšie množstva smetia, ktoré bolo potrebné odviesť. Riaditeľ Čistoče Jovica Gagrica sa pre RTV Stará Pazova vyjadril, že kým pred vyhlásením mimoriadneho stavu sa z domácnosti vyvážalo denne okolo 120 až 130 tón odpadu, teraz ide až o 170 až 200 tón denne. Preto vyzval občanov, aby zvážili svoje konanie a aby uľahčili prácu zamestnancom podniku. Počas pravoslávnych veľkonočných sviatkov sa smetie z domácnosti nebude vyvážať v piatok 17. a v pondelok 20. apríla. Počas sviatkov sa budú vyprázdňovať len veľké kontajnery a polopodzemné koše. Pohrebná služba, ktorá patrí verejnokomunálnemu podniku Čistoča, má službu 24 hodín denne. Na pohreboch sa môže zúčastniť len najbližšia skupina rodiny v minimálnom počte. Platobné okienka sú zatvorené, preto všetky platby a aj dlhy môžu občania riešiť elektronickou platbou alebo platbou na pošte. Vykurovacia sezóna v obci Stará Pazova včera oficiálne skončila, avšak ak priemerné denné teploty budú 3 dni po sebe nižšie ako 12 stupňov, potom radiátory ostanú teplé, vyhlásili predstavitelia verejnokomunálneho podniku Toplana. Podľa ich slov do 1. mája budú mať organizované služby, ktoré budú sledovať situáciu. Len pripomíname, že vykurovacia sezóna začala v Starej Pazove 15. októbra. Pôvodne bol tradičný Belehradský maratón naplánovaný na 26. apríla, avšak kvôli koronasituácii sa nebude konať tak, ako boli bežci zvyknutí. Tohto roku sa do maratónu zapoja aj Číňania, ktorí plánovali prísť do Belehradu, ale nemôžu. Okolo 1000 čínskych bežcov sa rozhodlo, že predsa odbehnú 33. Belehradský maratón, a to v plánovanom termíne, a všetko bude organizované virtuálne. Podporu našej krajine vyjadria tak, že sa na internete zaregistrujú na špeciálne pripravenej bežeckej listine. Len za prvú hodinu sa zaregistrovalo 1500 Číňanov. A odbehnú maratón alebo aj kratšiu trať nie však hromadne, ale každý samostatne v blízkosti svojho bydliska. Odbehnutá vzdialenosť bude sledovaná a evidovaná a každý účastník dostane elektronický diplom. Tiež vznikla unikátna séria medailí s nadpisom Čína, Srbsko, dlhodobé priateľstvo. Pri registrácii sa platí aj symbolický poplatok a výťažok bude venovaný na boj proti COVID-19. Termín naozajstného belehradského maratónu sa posúva na 18. október v Belehrade. Ešte informácia o počasí. Na zajtra meteorológovia ohlasujú polooblačno, väčšia oblačnosť do obeda a popoludní už viac slnka. Denné teploty príjemné, jarné od 10 do 24 stupňov. Mierny vietor zafúka zo západu. A na záver ešte nazrieme do meninového kalendára. Dnes gratulujeme všetkým Daniciam a Danám. Zajtra je na rade Rudolf. To už bola od nás posledná bodka. Pekný zvyšok dňa.